Čaute, vítam vás pri ďalšom videodieli nášho stojkového kurzu. A verím, že minule sme sa naučili stojku na hlave a dneska si priebežne a postupne vysvetlíme, ako sa naučiť výtlak do stojky. Úplne prvý základný výtlak, ktorý si môžeme vysvetliť, vyzerá nasledovne. Ak si pamätáte, vysvetľovali sme si, ako sa dostať do vrany a ako ju udržať. A teraz v podstate táto pozícia bude spočívať tiež vo vrane. Čiže dáme si ruky na šírku ramien, na kúsoček širšie. A ideme teraz do stojky na hlave. Položíme si kolena na lakte. A odtiaľto v podstate zatlačíme do rúk a budeme sa snažiť vytlačiť zadok hore a zapnúť spodný chrbát. Čiže tlačím a vystrem sa v chrbte. Odtiaľto môžem spojiť kolena. Kúsoček si počkám, chytím stabilitu a môže vytlačiť do stojky. Toto bol prvý krok. Myslím si, že nie až tak náročný, ale kým sa do toho dostaneme, tak to bude určite celkom fuška. Potom tie náročnejšie výtlaky. V podstate je to taký podobný výtlak, akorát, že teraz si kolena nepokladám na lakte, ale kolena sa snažím v podstate vyložiť čo najviac ku trupu. Raz. Dva. Vystrem chrbát, spojím kolena. A sme hore. Takže to bol druhý krok, čiže nie až tak náročný, hlavne čo sa týka tej flexibility, ale teraz sa už dostávame k tým náročnejším prvkom, kde už je veľká potreba tej flexibility. Teraz znova vytvoríme pekný trojuholník a teraz odtiaľto všimnite si, kráčom dopredu čo najviac, nohy sú vystreté, chrbát sa snaží byť takisto vystretý, odtiaľto kráčam čo najvyššie a teraz ešte kráčam vyššie, až pokiaľ sa mi nezačnú dvíhať nohy. Čiže všimnite si, že to ťažisko mám presne nad hlavou a odtiaľ to už samo mi začnú dvíhať nohy. Jediné, čo urobím, vystret chrbát. Odtiaľ to spájam nohy a vydržím. Ideme naspäť. A znova na zem. Čiže ako vidíte, čím flexibilnejší ste, tým vás viacej pustí do toho rozsahu. Ale ak máte s týmto problém, tak si môžeme vyskúšať zo pár technik pri stene. Dostaneme sa do stojky. Vyskočíme do stojky alebo vyšvihneme sa. A teraz budeme dbať na negatívnu fázu. Čiže budeme sa snažiť znova prepnúť nohy, tlačiť zadok o stenu čo najviac. A budeme sa snažiť v podstate tlačiť ruky do zeme. Tým pádom budeme udržovať ťažisko nad našou hlavou a ukážeme si to názorne. Čiže ideme do stojky, pritlačíme sa k stene, teraz roznožíme čo najviac ako sa len dá, odtiaľto je to práca našich priťahovačov. Teraz pomaličky tlačíme ten zadok stále k stene, udržujeme noho nad hlavou a ideme dole. Toto je taká postupnosť, ktorá vám pomôže vybudovať hlavne tú silu pri výtlaku do stojky. Ak vám táto technika nepomáha, máme ešte jednu. Nájdeme si vyvýšené miesto a znova tá istá technika. Dáme sa do stojky. Nohy od seba. Kráčam čo najviac na seba. Prepne špičky. Nohy od seba. A spájam ho. Pri tomto. Čím nižšie idem s touto pomôckou, tak tým je to náročnejšie a sa eventuálne dostanem na tú zem a pekne som schopný vytlačiť tú stojku až hore. OK, ak sa vám správne podarí urobiť tento straddle press, straddlový tlak, tak môžete pokračovať na ďalší, ktorý je už taká tá topka, čo sa týka tých výtlakov na hlave. A to je klasický pike press, čiže spočíva to iba v tom, že čím bližšie dávame nohy k sebe, tak tým tá páka je vyššia a tým je to náročnejšie pre nás vytiahnuť hore. A vytlačíme hore. Ak vám to ešte nepôjde, môžete pomaličky, povedzme, že vytlačiť stredo. Negatívne spúšťame pike. Ideme stredo hore. A pike dole. Veľmi dobrý precvičovací spôsob, ktorým si vieme pomôcť. A všimnite si, pri všetkých týchto technikách mám zadok nad hlavou. Ako náhle je zadok nad hlavou, tak pekne vieme tým chrbtom vyťahnuť nohy hore, ale ak sa nám ten zadok bude kývať, povedzme, že pôjde moc dozadu, tak prepadneme, a keď pôjde moc dopredu, tak to bude veľmi náročné
udržať stabilitu cez ruky. Čiže značí sa vždycky ten zadok dať hlavou držať. Čiže toto sú moje rady na výtlaky na hlave. Ak sa vám toto videjko páčilo, budem rád, ak mi dáte odber. Ak máte nejaké otázky, s ktorými potrebujete pomôcť, tak neváhajte ich napísať dole a vidíme sa v ďalšom videjku. Čaute.